Hello, vítam vás. Vítajte na mojom kanále Geny.sk a hráme UHC Run na survival teraz som sa úplne domotal. Tak, na serveri Survival Games som tu s Mirindou. Pozdrav. Mirinda, nekradni mi drevo. Som rád, že súhlasíš. Poď hľadať tej... Ale najprv musí mať každý aspoň 2 jablka. Lebo ja bez jablk nikam nejdem. O, sakra, posraté jablko. Hovor trochu hlasnejšie, lebo už ani ja ťa nepočujem. Nerozumiem ti. Níď, ja zabijem krávu. Nebo čo to je? Ježiš, tu sú hráči. Tak ja rýchlo berem čuníkov. Tu je ešte čuník. A zdrhám niekde. Mimochodom, ja som kapitán týmu, tak to ste možno spoznať z toho tabu. A tu je taký update, že nemusíme sa hľadať vytočne, no, ale stačí, ale nás to portne na povrch, hneď vedľa prísť kapitána, ale keďže kapitán som ja, no tak to portne pri mňa nad moju kejvku, kde som bol ja. Tak, a ja som našiel niečo, čo sa tvári ako kejvka. A mám key z Digger, sa mi zdá. Takže ťažím obsidian. A jak sa tebe darí zatiaľ, Mirinda? Kejvku som nenašel. Ja už mám kejvku. Pred chvíľou som našiel niečo, čo vypadalo ako kejvka, ale nebola to kejvka, bola to proste len taká diera do zemi. A teraz som našiel takú obrovskú kejvku. Nie je to moc obrovské. A mi sa tu seká myš o mikrofón. Ne, ja som tam hodil steak. Steak, zachránim ťa. Tak. Mirinda, počuješ ma? Jo. Tak to budem hovoriť. Dobre, ja som našiel emeraldy. Nechci rušiť. Našiel som emeraldy. To je taký ten starý vtip, ktorý niektorých omrzal, a niektorých nie. Nechci rušiť. Ale našiel som emeraldy. Nechci rušiť, nenašel som kejvku. Nechci rušiť, našiel som kejvku. Pokračovanie mojej kejvky. Laker. Ja som myslel, že niečo povieš v tom zmysle, že laker. Prečo tu sakra nič? Všade je díra dolu. A mám tu jednu posvátonu vec. Nie sú to diamanty, nie sú to emeraldy, je to druhá taká pekná vec, z čoho padajú také pekné brewing standy. Really? Ja skočím do Mirinda. No. Prečo máš sakra 18 HP? Oh my god. Diamonds? Konečne po dlouhých 100 rokov? Yes! Goldie! Aspoň niečo poriadne. Takže si nezhorel. Všakže si to nebol ty. Ber to pozitívne, mám kožený boty. Ja nemám, ja mám na chestplate. Ironovi. Prečo tu všade je uhlie a žiadna kejvka? Môžeš... Nechci rušiť. Iba nejakých 7 mám. Mám nejakých 7 čarovných vecí. Na D.
a sú modré. Lapis. Na D a sú modré. Ach jo. To je taký ten, poznáš, nechci rušiť, mal obsidian, ktorý sa mi absolútne nechce ťažiť. Dúfam, nie lava. Fú, keby tam bola lava, no tak ja úplne, že padám preč. Já jsem taky našla něco, jak se tváří jako kejvka. A asi to je kejvka. A není. Však, že to nie je kejvka. Ale chvilku čekej, já si musím tady dát pryč texture pack, protože mě už ne. Žiadne orečka nerozpoznávaš. Ináč ja mám Ne. ďalší obsidian, really. A zabraňuje mi v mojom peknom majne. Počkaj. Já bych to rozeznal, ale nerozeznal bych orečka. A já jsem našel... Co jsem našel? No přece... jak se to jmenuje? Iron. Iron? Počkaj, ja si tiež hodím nejaký ja si hodím No, test já šerpek. jsem Wordroom. Idem si hodiť môj obľúbený. Jo, Jako teda- fajnovo načítal sa mi. O tomto test šerpeku to vyzerá fajnovo. Mám lapis. A v tomto mojom test šerpeku je fakt všetko fajnové. Orečka pekne vidíš na 100 blokov. Všetko vidíš na 100 blokov. Aj diamond by som. Sú strašne pekné. Není to náhodou X-ray texture pack. Nie. Jaba. Nejaký jaba a je tam nejaký zombík pohodený. Jaba test šerpek. A všetko je tu fajnové. Ty máš texture pack? Test šurpek. Test šurpek. Ja som, že videl si od Studio Moon, že čo by sa stalo, kdyby sa Dazer počúral. Ja som sa pošúral. A fakticky žiadne dia. Som na úrovni 12. Aleluja, našiel som niečo sveté. Menom Iron. Aspoň niečo. 16 ironu. Koľko ty? Já 21. Lenže ja som teraz bol 3 minútky niekde preč, sa mi musel načítať test šerpek. A ja robím na úrovni 12 jeden pekný mine. Môj krompáč je strašne vypotrebovaný, má iba 1537 durability z 1561. Strašne malo durability má však. Ale ešte som nevidel v tomto texture packu diamonds. Čo ti tam šumí? No, nie. Tu jeden. Prečo mám... Jo, iron. Mám svetú vec. Kejvku. Ďalší iron. Kdybys našel string, tak... Ale už bychom se měli sejít, ne? Netreba, ono nás to portne ku mne. Nado mňa presne. Presne nad moju kejvku. Takže nebudem rád, keď ma to portne vtedy, keď nájdem dia. Čo sa stalo tomuto, jak sa volá? Nie Mirinde. Nie tebe Mirinda, ale to JP a K. Ty ho znáš? No, veď minule sme volali na Skype, nepamätáš, čo on točil. Jo. Jemu sa stalo, že on našiel dia a portlo nás to. Vieš, koľko mám ironu? Iba 42. Já jeden, protože jsem už skoro full dia, teda full iron.
Na čo ja mám... A teraz som našiel, vieš čo, redstone, ktorý mal tvár pipíka. Normálne mal raz, dva, tri bloky a vedľa toho jedného mal dva bloky. Ty kokos, tu sú dve ložiska diamantov pri sebe. Normálne ložisko diamant. Sú dve cesty, v jednej sú jedné ložiska diamantov a v druhej sú druhé ložiska. Išiel som si pre jedný, dúfam, že tu nie je hráč, aby mi vykradol tie druhé. Koľko máš diamantov? Ani jeden. Iba 19. Keď sme hrali s Mirindou, no tak sme to hrali, že boli sme stále pre sebe a všetko na pol. Ja som našiel diamanty, keďže on nemal VIP, no tak som všetko ťažil ja. Máš jablčka? Ne. Tak ja ti ich vyrábať nebudem. Tak keď si naťažíš jablčka, akože v pohode, dám ti nejaké goldy. Ale ja chcem mať full dia, ty kokos. Potrebujem 2,8 diamantov. Na full dia, mečom a na enchanting. Sakra, ja si musím vyrábať veci. Má iba 25 knížok. Ale nič keď ostáva posledných 10 sekúnd, vieš, že do toho, aby nás to portlo, no tak si nič nekraftí. Lebo tých 10 sekúnd prebehnú a všetko, čo si mal pri sebe, ti to vyhodí a nenájdeš ich. Lebo Marvexovi sa stala s tým taká nešťastná náhoda. Ne, ja tu mám ešte... Dobre, poď, máme minútu na to, aby sa začala toto. Dej mi aspoň... Dej mi... Počkaj. Dej mi to. Dej mi ešte 3 irony a 2 dia. Počkať. Tu máš jedno a tu máš ešte 2. Tu máš 2. Ešte... Ja potřebuju ještě jeden iron. Počkaj, vykraftím si diamant. To je niektoré veci. Máš knižky? Ne, ale mám toto. Tu máš jeden ten iron. Vykraftím teraz enchanting. Ne, začína PvP. Mimochodom, je tu niekto? Tady by... Rychle natěžit, ať máme lahvičku. Na čo lahvičky? Protože budeme dělat ty... Nie, ale ono sa tu teraz nakupuje všetko. Stačí ti brewing a tento... Aha. Nevieš update? Ne, já jsem... Nevím, tak... Tak poď. Počkej, já to beru. Čo bereš? Tak poď a niekde si vystáva. Máme iba 8 knižníc. Tak, poď napríklad sem. Raz, dva, tri. Pozor, položím enchant a na... Yes, sharpness 2. Dáš mi lapis? Tu máš pol staku. Ja mám ešte 45. Protection 2. Protection 2. Ups, lapis. Zobral si mi lapis. Dobre. Ja budem snad full protection 2. Jo. Dej mi ještě další 2 dia. Nemám už. Prosím, protection 2. Ne feather falling. Ale. Tu máš polku toho lapisu tvojho. Já nepotřebuju. Jaký máš meč? Diamantový ostros 1 a železný meč. Jaký sharpness 1?
Jo. Ja Sharpness 2. Ja si musím, nie nič to. Ja si musím ešte Hej. vyrobiť jedny bodky. No. Dej mi to. Dej mi, jak se tomu říká, dej mi zlato. Zlato, jak Mám iba 2. To si děláš prd. Já potřebuji 3 zrovna. Tak budeme pozorovat. Musím si enchantnúť jedny bodky ešte. Tak, a teraz stráž, idem spojovať. Jaj. I. A ešte raz si spojím bodky. Ježiš. Na bodkách mám Protection 3 iba. A hodil... Mám Sharpness 2 a Breaking 2. Budeš potrebovať ešte kovadlinu. Tada! Budeš potrebovať kovadlinu? Nie. Enchanting. Kto tam vošiel? Mimochodom ešte brevingy. Strančka, Jak to tak- Fire a Speed. Jak to taky strančku? Koľko máš netherwartov? O, vyrastol strom. Juj. Já mám jenom bradavičník. To čo je? Prostě takový, no prostě nic. Prečo nepoksekáš strom? To máš väčšiu šancu, že ti vypadne. Tak poď útočiť, nie? Tak jo. Kde jsi? Koľko máš zlatých jablčok? Jedno. A mám další 4 jabka, ale nemám na to zlato. Dobre, ideme po niekom. Musíme iba nájsť. Tu niekto bol. Počkaj. Si za mňou. Ja ti nechcem uísť. Mám si vypiť swiftnessku. No. Ja som sa ťa úplne zlákol, ja som začal piť swiftnessku. A tu niekto bol. Poď sem. Poď za mňou. Tu niekto bol. Vidím tu bloky. Ale je tam bordel. Takže on išiel sem. Já jdu tam na to. Čo? Tam niekto Já jdu je? tam. Ale tam je border. No. Hej, keď ideš pomaly, plávaš, no tak stláš proste G1. Vieš prečo? Lebo Počkej, ono... já jsem teď slyšel to nějaký XPčka, takže tady někdo... To som ja zobral. Som našiel XPčko. Tak som ho ukradol. Ale kde sú? Počkej. Ale nechápem, 12 tímov a 17 hráčov. Počkej, já tady... Poď. Ja nebudem ani behať. Tady, vidím někoho tam. Naozaj. Tady. Počkaj. Tady. Počkaj. Ja si Kámo. Počkaj, ja ho idem zabiť. Jo. Yes. Zlato. Zlato. Chceš protekciu? Hej. Dej tady anvilku. Počkaj. Yes, mal netherwarty. Anvil. Tam dole bucket vody. Ja ho chcem, ten bucket. Máš nejaké stringy? Stringy no. A- Nemám. Ja mám. Jo. Já chci taky string. Ja mám iba jeden. Bude ti stačiť jeden? No, já potřebuju na luk. Já nemám ani jeden. Ježiš, ľuba. Počkaj, ja si ešte enchantnem tento. Look. Power. Trebárs. Čekej.
Chceš Protection 2 Iron? Iron Legging. Tam za tebou sú Protection 2 Iron Legging. Tu. Ja mám toto. Ináč ešte som chcel jednu vec spraviť. Kúpim si ďalšiu strenčku a teraz si kúpim Fire Resistance a ešte... Nemáš jeden Netherward náhodou? Je u nás border. Ja viem, Ale tam niekto je. Počkaj. Tu na neho. Na hajzle. Nepočkej, budeme vylepšiť veci. Chceš spítku, Sharp? Hej, poď sem. Ja mám Ne. dobré veci. Chceš spítku a tak? Tu máš strenčku, spítku a tak. Ja na ňu idem utočiť. Ja mám všetko ešte na nejakých 5 minút. Oh. Tomuto hovoríš lepšie veci? Srap uteká. Ups, on tam s niekým bojuje. Dobre, ja sa im do toho montujem. Border. Ja tu za ním bežím. Dobre, nechám ho tak. Zdrhá. On má pol srdiečka. Luk. Ale... No, idú skončiť. Počkaj, mami. Čo ti dám do školy zatra? Pachne ti tam Hej, rezeň? hej. Dokej budeš? Do tretej? Ha? Hej, budem. On ťa zabil? Mirinda. Jo. Mirinda, really? Naozaj ťa zabil? Taký bús. Prečo nejdem mečom? No, on má kilavru. OK, to neberem proste. To neberem, keď človek má kilavru. Proste, to nepobere človek. Keď ho hituje, má ti barzde a on ho hitne. To je proste, nedá sa. Lebo ja to fakt nepoberem. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak sa vám páčilo, zanechajte like. Ak sa vám nepáčilo, tiež dajte like. A keď tak po prípade dajte aj odber. A ja sa s vami lúčim. Čau.